Máme tu prvé preteky tejto sezóny v XBMX Fear v Šamoríne, prvé kolo Danube Summer Live. Tak ako si zatiaľ spokojný s priebehom týchto pretekov? Tak keďže tu máme nedeľu, ja som veľmi spokojný. Hlavne som veľmi spokojný s celým tímom, ako po dlhej pauze, ktorú vlastne sme boli nečakane zaskočení tým, že sme nemohli pokračovať v rozbehnutej sérii Winter Masters. Sme sa tu zase stretli opäť a šlapeme jak hodinky, čiže spokojnosť. Tento víkend je účasť skutočne enormná. Po tej dlhšej prestávke sú všetci žhaví po jazdeckom športe. To ťa určite teší ako organizátora. Tak áno, určite musím povedať, že som sa v zásade aj obával trošku, že ako to bude, či bude záujem sem prísť tých zahraničných, pretože naozaj panika v Európe bola veľká, čo sa týka covidu. A o to viac ma teší, že sme tu, máme tu viac ako 330 koní, čiže naozaj veľmi dobré. Ty si do toho šlapol skutočne plnou nohou a s najväčšou odvahou. Máš na pláne 5 pretekov toto leto, ak sa nemýlim. O 2 týždne nás čakajú tie ďalšie. Tak čo nás ešte čaká? Tak áno, treba ale hlavne povedať, že jestvujúca Summer Tour, ktorá tu zvykla roky byť na úrovni 2 až 4 hviezd vlastne medzinárodných CSI, tu tento rok nie je, čiže sme dostali priestor vlastne my. A som veľmi rád, že teda 4-krát sa tu môžeme stretnúť. Teraz budúci týždeň máme pauzu, ale potom sme 2 víkendy po sebe opäť s podobným programom, tak aby si každý z jazdcov mohol nájsť tú svoju súťaž. My sme skutočne radi. Okrem toho tu máme ale niekoľko ďalších noviniek, ktoré by sme mohli spolu spomenúť. Okrem toho, že je záznam aj na českej Equity TV, objavila sa nám tu aj klip My Horse. Tak ako hodnotíš tento úspech? Tak áno, tak ja musím povedať stále, aj touto našimi rozhovormi, ktoré tu teda roky sa snažíme pumpovať a oboznamovať našu verejnosť, či jazdeckú alebo laickú, tak som vždy sa snažil k tomu livestreamu nejakým spôsobom dopracovať. Dnes som veľmi rád, že tu hostíme teda aj Equity TV, aj Clip My Horse. Nie je to štandardne na akýchkoľvek pretekoch, ale keďže chcem, aby sme naozaj mali vysokú úroveň, tak jak si tento areál zaslúži, no tak som veľmi rád, že sme nadviazali spoluprácu. Dúfam, že to v takomto úžasnom tempe bude len naďalej pokračovať a stále napredovať a bude to lepšie a lepšie. Tak aj ja dúfam. A ja dúfam ešte, že nejaké zase novinky alebo niečo, nejaké iné vychytávky, niečo toto leto vychytíme. Tak my sa budeme už len tešiť a o 2 týždne sa tu dúfam všetci stretneme opäť. Áno, ďakujem. Jedným zo zahraničných jazdcov, ktorí zavítali tento víkend do Šamorína, je aj Björn Nagel. Welcome back at XBMX Fear in Šamorín. How do you like our show? Yeah, thank you very much. I'm very happy to be back. It's the first time that I be here by the outdoor shows. And I have to say they are even better than the indoors. Indoors are already fantastic, but outdoor is amazing. Robert is doing a fantastic job with his whole team. And especially now after this corona time out, it's really nice for us to be back in the sport and we really enjoy the show. Veľmi sa mu tu páči, je to poprvýkrát, čo je tu aj na vonkajších pretekoch. Už tie vnútorné boli pre ňoho skvelé a veľmi rád sa sem vracal, ale aj tie vonkajšie, ako vraví, sa mu veľmi páčia. A konečne teda po korone mohol zase opäť súťažiť a vrátiť sa do tohto areálu, v ktorom, ako spomínal Robo, robí skvelú show. How did you spend that corona time in your stables? We were a lot in the stables with the family, with the kids. The kids had no possibility to go to the kindergarten or to the school. So actually we had, depends to other people, a really good time because we are able to go to the horses, to the stable. So for that it was okay, we could train a lot. But in the end we also get a little bit boring at home and now we are all hungry to go back to the shows. Cez koronu trávil čas najmä so svojou rodinou a mal to šťastie, že teda mohol chodiť za svojimi koníkmi, že mohol trénovať, ale už, ako spomínal, je hladný po ďalšej show, po ďalších pretekoch a teda je rád, že je naspäť na pretekoch.
How look like your schedule for nearest weeks? Do you have some plans already? Do you plan to go to some international shows? Because now, I mean, like, not every show will be, and the schedule is quite not simple, but what do you think about it and how will be your plan? I will go on now with 1 week off, and then I go to Magna Racino, and then I plan to come back here for another show. And then actually in August I also plan to do maybe some international shows. Prague is an international show, so maybe there. Depends also how the horses improve the next weeks. They come now better and better in the rhythm. And then when we find the right rhythm, then we have to go also international. Chystá sa aj na medzinárodné preteky, napríklad do Magny Racino alebo do Prahy, ale vráti sa aj sem a samozrejme uvidí, aký bude ten ďalší plán, ako na tom budú koníčky a podobne. So we will be happy to see you here again and I hope you will enjoy the last day of this show. Thank you very much and I come back for sure. Thank you.